Lekcia 303. Dnes sa vo mne zrodil svätý Kristus. Dívajte sa so mňou, anjeli, dívajte sa dnes so mnou. Nech ma obklopia sväté Božie myšlienky a sú stále so mnou. Pri zrode Syna nebies. Nech utichnú pozemské zvuky a to, čo som zvyknutý vidieť, zmizne. Nech je Kristus vítaný tam, kde je doma. Nech počuje zvuky, ktoré rozumie a vidí len to, čo ukazuje Otcovu lásku. Nech tu už nie je cudzincom. Lebo sa dnes vo mne znovu zrodil. Otče, tvoj syn je vítaný. Prišiel ma ochrániť pred zlým ja, ktoré som vyrobil. Kristus je ja, ktoré si mi ty dal. Kristus je to, čím jedine a naozaj som. Je synom, ktorého nadovšetko miluješ. Je môjim ja takým, akým si ma stvoril. Ten, koho je možné ukrižovať, nie je Kristus. Dovoľ, aby som v bezpečí tvojho náručia prijal tvojho syna. Dnes sa vo mne zrodil svätý Kristus. Koniec lekcie 303. Sa vo mne zrodil svätý Kristus. Dívajte sa so mňou, anjeli, dívajte sa dnes so mnou. Nech ma obklopia sväté Božie myšlienky a sú stále so mnou. Pri zrode Syna nebies.
pozemské zvuky. A to, čo som zvyknutý vidieť, zmizne. Nech je Kristus vítaný tam, kde je doma. Nech počuje zvuky, ktoré rozumie a vidí len to, čo ukazuje Otcovu lásku. Kristus je to, čím jedine a naozaj som. Je synom, ktorého nadovšetko miluješ. Je môjim ja takým, akým si ma stvoril. Dnes sa vo mne zrodil svätý Kristus. Vďaka.